Slovenské ulice v piatok zaplnilo takmer 1750 dobrovoľníkov, aby vyzbierali čo najviac peňazí na podporu projektov pre deti z celého Slovenska. Vďaka tomu sa pomáha všetkým deťom, ktoré to nemajú v živote ľahké. Zbierka v uliciach je súčasťou predvianočnej kampane Hodina deťom. Tá odštartovala v piatok už 16. krát. Tak ako iné, aj košické ulice sa v piatok rozžiarili žltou a červenou farbou. Každý, kto prispel ľubovoľnou sumou, dostal odznak s hugom, maskotom Hodiny deťom. A Hodine deťom prispievam vždy, vždy a teším sa z tejto magnetky, takže malé deti za nič nemôžu, takže deťom naozaj vždy prispiem. Prispievate často do takýchto zbierok? Takmer nikdy. A dnes ste sa prečo rozhodli prispieť? Dobrý pocit asi. So zbierkami sa v poslednej dobe roztrhlo vrece a z každých strán počúvame o rôznych podvodoch. Aj počas zbierky Hodiny deťom sa našli takí, ktorí si to museli overiť. Práve preto som sa pýtala túto slečien, či sa dá na to spoľahnúť. Práve že z týchto dôvodov vždy zvážujem, či prispieť alebo nie, pretože mi to nepríde vždy ako dôveryhodné. Aby sa takým názorom predišlo, každý dobrovoľník bol vyzbrojený identifikačnými prvkami v podobe žltej pokladničky s motívom huga, ktorá bola vybavená hologramovou nálepkou s identifikačným číslom. Za posledných 15 rokov podporila nadácia pre deti Slovenska z fondu Hodina deťom viac ako 1600 projektov v sume viac ako 4,5 milióna eur. Hodina deťom v Košiciach podporila napríklad detský klub zdravotne postihnutých detí a mládeže alebo aj občianske združenie Pomocná ruka. Hoci kampaň trvá do Vianoc, prispieť budete môcť až do 31. júla 2015. A to rôznymi formami, napríklad zaslaním SMS správy či ľubovoľnou finančnou čiastkou poslanou na účet zbierky.